Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Dnes mám pre vás pripravený DJI Mini 2, čo je teda nástupca populárneho modelu Mavic Mini 1. Tentokrát vynechali z názvu slovíčko Mavic. Prečo, nikto nevie, ale je nám to v zásade asi jedno. Podstatné je, čo nám tento jeho nástupca ponúka nové, lepšie, kvalitnejšie, takže na toto všetko sa pozrieme. Veľmi podstatným rozdielom oproti Mini jednotke je ovládač samotný, ale nejde tak ani o jeho tvár alebo dizajn a výzor, ako o fakt, že konečne upustili od ovládania a od spojenia len cez Wi-Fi, ale implementovali svoj protokol OcuSync, čo nám teda dáva možnosť mať kvalitnejšie spojenie medzi tým ovládačom a dronom, nebude tak často vypadávať a aj z testovania, keď som to porovnával s Mini jednotkou, tak tam, kde Mini jednotka pomaly niekde v zarušenom prostredí v meste vypadávala aj po 30 metroch, tak Mini 2 bez problémov drží aj na ten kilometr, ktorý sa môže lietať. Takže čo sa týka nejakých starostí s vypadávajúcim signálom, tak toto máme, chvála Bohu, vyriešené. Čo sa týka nejakých ďalších rozdielov, čo ma veľmi príjemne prekvapilo, keď som ho chytil prvýkrát do ruky, tak na Mini 1 bolo až komické, keď ho človek chytil tu za tú prednú nohu a snažil som sa ho trošku pokrútiť, tak tá Mini jednotka bola ako z gumy. Tá Mini 2 je o mnoho pevnejšia, tuhšia a aj kvalita toho plastu je oveľa lepšia. Samozrejme, není to nejaký prémiový plast, ako povedzme má Mavic 2 Pro, ale určite je to lepšie ako tá jednotka. Čo sa týka nejakých ďalších rozdielov podstatných, ako som spomínal aj v tej kamere, teda mimo toho rozlíšenia, určite nejakým spôsobom prepracovali aj technológiu vnútri a vďaka tomu podporuje Mini 2 už aj 12 megapixelové RAW fotky, čo je super hlavne pre fotografov, ktorí tým pádom nemusia riešiť povedzme Air 2, ak nechcú investovať toľko peňazí a chcú si to len vyskúšať, že aké je to fotiť z dronu, tak pre nich tá Mini 2 je určite veľmi dobrý kúsok na začiatok, na vyskúšanie a nie je to nič, čo by niekoho nejak finančne zruinovalo. Čo sa týka samotnej kamery, ako som spomínal, je tam 4K senzor, ktorý je rovnakej veľkosti, ako bol na Mavicu Pro jednotke. Avšak, čo sa toho videa týka, na nejaké veľmi kvalitné zábery to nie je, stále to podporuje len H.264 kompresiu, nemá to 10 bit, nemá to 265. A hlavne, čo mne osobne tam chýbalo, je nejaká možnosť nastavenia doostrenia toho videa v samotnom drone, keď to video točí. Čo má za následok to, že to video je trošku zašumené a ako sa to snaží tá Mini 2 doostrovať, tak veľmi na môj vkus zvýrazňuje šum, hlavne keď som to pozeral na veľkom 4K monitore. Čiže o nejakom serióznom 4K točení sa bohužiaľ baviť nemôžeme. Povedzme s 2 Pro alebo s Airom 2 sa to stále nedá porovnať. Ale kde ja vidím zmysel tohto dronu, tak to sú hlavne sociálne siete na Facebook, na Instagram. Tá kvalita bohate stačí. Čiže pokiaľ vaša cieľovka, pre ktorú tvoríte obsah alebo kde si chcete tie videá a fotky ukladať a zverejňovať, ak je to teda Instagram alebo Facebook, tak tá Mini 2 úplne bohate postačuje a dá vám kvalitný výsledok. Čo sa týka videa, ešte jedna taká vec, ktorá mi chýba. Nemali sme možnosť ho otestovať s ND filtrami, o ich dôležitosti som spomínal už v jednom videu v minulosti, nechám vám aj link v popise. A teda pokiaľ si zaobstaráte tú Mini 2 bez ND filtrov a budete s ním točiť cez deň, tak ten pohyb alebo akokoľvek s ním budete lietať, tak bude to mať za následok, že ten pohyb bude taký trhaný práve kvôli potrebe vysokej rýchlosti uzavierky. Ja som pozeral filtre z Mavicu Mini 1 a ND-čka by mali pasovať aj na Mini 2. Bohužiaľ, videl som, že Polar Pro ich nerobí, ale videl som aj na Amazone, že je veľa výrobcov, takže určite pokiaľ
sa chcete venovať točeniu videa s Mini 2, tak by som si tieto ND filtre zaobstaral a potom aj to video určite bude stáť za to a asi sa potom aj trošku stratí ten šum a to neprirodzené doostrenie obrazu postprodukčné, ktoré robí samotný dron a neviete ho bohužiaľ vypnúť. Čo sa týka iných vecí, ako sú quick shots, tak tie má Mini 2 také isté ako Mini 1. Pokiaľ vás zaujíma, aké sú, ako vyzerajú, tak kľudne si pozrite recenziu, čo som robil na 1. O tom by som úplne zbytočne rozprával, je to to isté. Navyše akurát, čo nám ponúka pri fotkách je, že ponúka možnosť zhotoviť automaticky panorámy, ale tak ako povedzme Mavic Air 2, tak aj tento nie vždy tú panorámu zlepí úplne dokonale a môžu tam nastať nejaké chyby v tom stitchingu tých jednotlivých fotiek panorámy, takže určite aby som radšej si tie panorámy cvakal manuálne a skladal si to potom v počítači dodatočne sám v postprodukcii. Ináč, z môjho pohľadu veľmi šikovný, spratný, maličký dron, ktorý fakt keď zložíte, mestí sa pomaly aj do hociakej malej fotobrašne k foťáku. Čo je trošku také mierne komické, že už aj ten ovládač samotný je pomaly väčší ako dron. Aj čo do hrúbky je skoro rovnako hrubý, ale čo do výšky, že pomaly väčší problém bude zbaliť ovládač ako samotný dron, ale z môjho pohľadu, keď idete na výlet alebo hocikam, tak je relatívne v takej veľkosti, že sa zmestí doslova aj do vačku. Ja som ho nosil v bunde vo vačku a ani som nevedel, že ho mám, takže z tohto uhla ja som s ním bol veľmi spokojný a myslím si, že pokiaľ vám teda stačí tá kvalita na Facebook a na Instagram, tak budete spokojní aj vy. Takže ešte raz by som sa chcel poďakovať aj vám, že ste si pozreli toto video. Ďakujeme chalanom zo Smartwareu, že nám ho zapožičali a tešíme sa, čo nám príde na testovanie ďalšie. Takže pokiaľ vás zaujímajú aj recenzie na iné drony alebo čo sa týka pravidiel lietania, nájdete na našom kanáli aj rôzne videá na tieto témy. Takže ďakujem pekne. Ahojte.